Ahojte, vítajte na tohtoročnom programe Girls Day. A moje meno je Marek Galinský, venujem sa viacerým IT projektom a popri tom učím na fakulte informatiky. Je tu so mnou kolega, ktorý sa vám predstaví. Ja sa tiež predstavím, ja sa volám Roman, dokonca Roman Hráške. Niektorí na internete ma poznajú ako Jablko s Y-om. Ja robím napríklad kurzy programovania a pracujem ako IT človek, programátor, prevažne vývojár aplikácií, webových aplikácií. A ty si taký, akože ty si normálne, že aj reálny, že reálny učiteľ. Že reálny učiteľ? No, na naozajstnej, že škole, v budove. Ja som taký hráčkarský učiteľ. Ja som taký, akože ty prídeš ako naozajstný učiteľ a ja som taký ten, čo príde, keď si ho objednáš zvyšu, tak ja prídem. A aby som ťa naučil cez kurzy. Ale tak niekde začať treba. A o čom sa budeme dneska rozprávať? Poprosili nás, že aby sme vniesli do tejto diskusie nejaký náš mužský pohľad na to, že prečo potrebujeme ženy v IT a prečo prítomnosť žien v IT je veľmi dôležitá. Ale nemusíte sa báť tohto mužského osadenstva. Môžeme vám s čistým svedomím slúbiť, že sme poslední muži v tomto programe dnešného Girls Day a potom už budú pokračovať iba ženy. Ale tak ako to teda je? Ako vnímaš ty teda ako hráčkarský učiteľ prítomnosť žien v IT a celkovo? No, ja v prvom rade chcem, aby ich tam bolo viac. Napríklad, aby ja som to nemusel byť na budúci rok, aby tu boli samé ženy, ktoré budú rozprávať o tejto téme. To by bolo veľmi príjemné. To by bolo veľmi príjemné. Nie, že by sme boli neradi. Veľmi radi sme prijali toto pozvanie a veľmi radi zoberieme túto ťarchu na seba, porozprávať o tých ženách a dievčatách. Ako ja to vnímam tak s tými ženami v IT, že no, v prvom rade by som rád povedal, že sa absolútne nie je čoho bať. Ja robím tie kurzy. Žien je tam kopa sa hlási stále. Ja mám taký dojem, neviem, ako to vnímaš ty, že to percento stále nejak stúpa a rastie. Čiže ak si pôjdete skúsiť tento IT svet, čo ja veľmi odporúčam, mimochodom, tak sa nebojte toho, že by ste to boli nejaké stratené alebo samé, alebo tak. Toto je určite pravda, tak ako hovoríš, ja to vnímam z môjho pohľadu ako učiteľa na fitke, že kým kedysi dávno, pár rokov dozadu, prítomnosť dievčat na cvičeniach a prednáškach bola viac menej raritná, tak dnes je to úplne bežná súčasť. A vôbec už sa nad tým nikto ani nejak nepozastavuje. Čiže ak sa dnes pýtate sami seba ako stredoškoláčky, že či pôjdete na IT a budete tam nejak vyčnievať, alebo že budete tam jediná baba v kolektíve, tak toto vám dneska už zďaleka nehrozí. Dnes tých dievčat na každej prednáške, na každom cvičení je dosť a sú úplne prirodzenou súčasťou toho kolektívu. Myslím si, že dneska sa nikto nad tým nepozastavuje, ani to už vôbec nerieši. A ja sa z tohoto veľmi teším, lebo to mení to trošičku spôsob, akým ten kolektív funguje. A je to veľmi príjemné, že naozaj každý rok sa osmeli viacej a viacej dievčat a zisťujú, že sa naozaj nemajú čoho báť, že nie sú žiadne rozdiely medzi tým, ako to štúdium potom zvládajú chalani, ako to zvládajú baby. To je úplne už individuálne a rovnaké. Vôbec sa to nedá nejak paušalizovať. No hej, na tých mojich kurzoch takisto, ale ja by som ešte aj povedal, že dokonca aj v tých firmách, že stále je tam viac a viac žien. A ja som mal tiež kopu kolegyň, či už programátoriek alebo všetkých iných. Lebo mimochodom, v IT to nie je čisto iba o programovaní. IT má ohromne široký záber dnes. Každý sa tam, ak niekto chce, tak sa tam vie upratať do toho. A ja mám taký dojem, že ty máš taký trošku taký smútok ja v tebe jemný. Ja mám presne tento smútok v sebe a nosím, lebo vždy, keď sa rozprávam hlavne teda s prvákmi na fitke, tak väčšina z nich má to videnie sveta, že študujem techniku, aby som bol programátor alebo aby som bol nejaký administrátor. A toto ma trošičku mrzí, lebo v tom IT svete je neuveriteľne veľa príležitostí, ktoré sú veľmi dôležité v tých tímoch, v tých technických tímoch a v tých projektových tímoch, ktoré ale vôbec nie sú programátorské. Čím ale nehovorím, že keď ťa baví programovanie, že nemáš ísť po programovaní, treba si to vyskúšať, treba si to zažiť a treba sa rozhodnúť pre to dobré, pre to, čo ťa baví. Vôbec sa nedá povedať, že by napríklad dievčatá na fitke boli slabšie programátorky alebo silnejšie programátorky ako chalani. Tam je ten level úplne rovnaký a rozdiely tam nie sú žiadne viditeľné. Ale stále hovorím ja, že to IT nie je len o programovaní a keď sa bojíš toho programovania, ale zároveň ťa nejakým spôsobom láka svet techniky a tvorenia nejakých produktov technických a chceš byť pri tom, tak je tam o mnoho viacej príležitosti, než len samotné písanie kódu. Jo, ako
V spoločnosti ako takej stále prevláda nejaký ten stereotyp o tom, že čo je alebo nie je pre dievčatá alebo pre chlapcov alebo tak. Moja skúsenosť je taká, že je to totálne absolútne najviac jedno, ako sa len dá predstaviť. Je to úplne jedno, či si chlapec, či si dievča. Keď chceš programovať, tak si to vyskúšaj, alebo keď chceš ktorýkoľvek z tých ďalších smerov, ktoré sa nachádzajú v IT, tak si to vyskúšaj. Nerieš tieto hovadiny, čo ľudia rozprávajú o tom, že či to niekomu patrí alebo nepatrí. Hovorím, moja skúsenosť je taká, že tam neexistuje absolútne žiaden rozdiel. A ja som ten človek, ktorý dokonca ešte aj... Ja sa stále snažím, ako keď učím ľudí, ja špecificky programovať väčšinu času, tak ja sa snažím ešte vytlačiť z hlavy aj taký ten stereotyp o tom, že je to iba pre nejakých špeciálnych ľudí, ktorí sú vynikajúci v matematike alebo v čomkoľvek. Ja to tak nevidím. Ja to vidím tak, že dnes napríklad to programovanie, ten záber, to spektrum je také široké, že od takých menších, jednoduchších vecí, či už sú to veci v Exceli alebo tak, až po nejakú umelú inteligenciu alebo programovanie nejakých tých robotov, ktoré pristávajú na ďalšie planéty alebo čo, tam je tak široký záber, že ak niekto chce, tak si tam nájde to miesto. A ja, jediné, čo ja chcem, je, že nebojte sa. Ako, keď má niekto z vás taký pocit, že možno, nie som si istá, či by to bolo pre mňa, alebo nie, vyskúšaj si to. Vyskúšaj si programovanie, vyskúšaj si čokoľvek iné IT. Buď to pre teba bude, alebo nebude. Aj keď to pre teba nie je, tak to je úplne v pohode. To je veľmi dôležitá skúsenosť. Platí to isté aj pre chalanov, čo práve teraz rozprávam. Skús si IT, možno bude pre teba. A hlavne, my vás tam chceme. My vás tam chceme viac. Lebo my chceme akože taký ten... Môj uhol pohľadu je, že čím viacej, čím širšie spektrum skúseností my príjmeme do tohto sveta, tak tým lepšie výsledky budú vznikať, tým lepšie aplikácie, tým lepšie produkty, ktoré nielenže budú lepšie pre nejakú istú špecifickú skupinu ľudí, ale budú lepšie všeobecne. Presne toto aj ja som nad týmto premýšľal, že dnes tá technika predsa nie je len o tých robotoch, ktorí pristávajú na mesiaci, alebo o niečom abstraktnom, čo je len pre technicky zameraných ľudí. Každý dnes máme v ruke nejaký smartfón, každý dnes nakupujeme cez internet, každý dnes sedíme v aute, ktoré je vybavené množstvom rôznych technických produktov a nejakých asistenčných systémov a neviem čoho. A toto sú všetko produkty, ktoré nevyužívajú iba muži, nevyužívajú to iba technici. To sú produkty, ktoré využívame naozaj každý deň, využívajú to naši rodičia, využívajú to naši kamaráti a využívajú to úplne rovnako chalani ako dievčatá. A prečo by pri návrhu a vzniku týchto projektov potom mali byť iba chalani? Lebo na jednej strane hovoríme o tom, že už sa to lepší, že tých dievčat pribúda, že už dnes, keď prídeš na fitku ako dievča, tak nebudeš vôbec sama na tej fakulte ako dievča a nebudeš nejak vyčnievať z davu. Ale stále ešte pri tom, že všetci používame rôzne technické produkty, tých dievčat v IT je stále málo a stále je to podľa mňa obrovská nevyužitá príležitosť, ktorá presne ako si povedal, že možno si to stačí vyskúšať, možno si stačí vybrať nejaký kurz, len IT v IT robí pre stredoškoláčky mnoho kurzov, kde si môžeš vyskúšať, že či by ťa to bavilo a zaujímalo a možno v sebe objavíš niečo, čo ťa nadchne, čo ťa bude baviť a vďaka tomu ty budeš môcť byť ďalším človekom, ďalšou ženou, ktorá bude navrhovať produkty pre všetkých, pre mužov, pre ženy a budeš stať pri tom, čo používame každý deň a vniesieš do toho tú svoju životnú skúsenosť, pretože každý z nás tú skúsenosť máme inú, každý z nás máme iný pohľad na riešenie nejakých problémov a riešenie nejakých situácií a ten váš pohľad je tam veľmi dôležitý a je škoda, aby sme sa o neho pripravili len preto, že nejaký stereotyp hovorí, že nie, že toto je pre mužov. Hej, ja tu dostávam celku pravidelne taký feedback od aj dievčat ohľadom tých mojich kurzov, že nikdy by som si nebola bývala povedala, že toto by mohlo byť pre mňa, ale hrozne som sa v tom našla. Vieš, že objavila som nejaký ďalší smer, ktorý nebola som nikdy vedená, alebo nebolo mi ani naznačené, že by som mohla robiť, ja neviem, programátorku, alebo testerku, alebo nejakú dizajnerku, vývojárku, čokoľvek. Ale zrazu som zistila, že som si to skúsila a zistila som, že strašne ma to baví. Ale to, čo hovorí, že podľa mňa ohromne dôležité. To je ten dôvod, prečo ja hovorím, že ja chcem čo najviac rozličných ľudí v tomto segmente a v každom ďalšom segmente. Pretože presne ako hovoríš, každý si nosíme nejaké životné skúsenosti, nejaké pohľady, ktoré sú formované milión vecami. Ale čím rozmanitejší ľudia budú v tých všetkých tímoch, tým rozmanitejší feedback bude. Keď ja vyrábam nejakú apku, tak čisto kvôli mojim životným skúsenostiam a kvôli tomu, čo som ja za človeka, niektoré veci vidím a niektoré nevidím. Možno, keď tam bude nejaká žena alebo nejaká ženská presila, tak povedia, že hej, ty somár sprostý, ty zabúdaš na týchto x uhlov pohľadu. A ja akože, ja ich nemám odkiaľ mať. Ale čisto vďaka tomu, že tam máme rozmanitú skupinu ľudí, tí povedia, že hej, zabudol si na toto, a zrazu ten môj produkt je lepší.
Ja by som inak tomuto ešte doplnil to, že veľmi často, keď sa bavíme o technike, tak sa o tom bavíme, že to je niečo nejaké izolované, že budem programátor, lebo chcem byť programátor a chcem programovať. Ale tá technika predsa vždy slúži na niečo. To znamená, že ja mám napríklad študentky, ktoré robia diplomovky, ktoré sa venujú tomu, že ako efektívnejšie zvážať napríklad odpadky, alebo ako nájsť niekde lepšie parkovacie miesto, alebo ako vyriešiť nejakú inú úplne bežnú každodennú situáciu, ktorú vôbec nevnímame ako nejaký technický problém. Ale práve možno technické videnie sveta nám umožňuje vyriešiť tú situáciu alebo priniesť nejaký produkt alebo priniesť nejaké riešenie, ktoré vyrieši situáciu, na ktorú sme sa doteraz vôbec nepozerali technickým videním sveta. To znamená, že to vôbec nie je o vytváraní produktov, nejaký ťažký technický produkt pre nejaký technický svet. To sú naozaj možno častokrát maličkosti, vďaka ktorým rýchlejšie zaparkujeme, vďaka ktorým ušetríme trochu benzínu, vďaka ktorým budeme mať o niečo čistejšie mestá alebo o niečo menšiu zápchu na križovatkách alebo čokoľvek. Čiže netreba sa toho báť. Netreba sa na to pozerať ako na nejaký uzavretý svet technikou pre technikou. Netreba sa na to vôbec už pozerať ako na niečo, čo je pre chalanov, lebo myslím si, že toto už naozaj niekoľko rokov neplatí. A presne ako si povedal, že to, čo môžete urobiť, je vyskúšať si to. Lebo nič za to nedáte, nič tým nestratíte a možno zistíte, že ste objavili nejaký nový skillset, ktorý vám bude užitočný možno aj mimo technického sveta v tom, ako to vnímate. Pretože možno nepôjdete študovať techniku, možno pôjdete študovať nejaké prírodné vedy, možno pôjdete študovať nejaké humanitné vedy a zrazu zistíte pri nejakom projekte, že niečo si potrebujete naprogramovať, aby ste si vyhodnotili nejaký experiment, alebo aby ste proste, aby sa vám tá práca robila jednoduchšie, aby ste nejaký projekt spracovali automaticky, nejaké dáta, možno z nejakých dotazníkov alebo čokoľvek. A zrazu, keď zistíte, že bola som na nejakom programátorskom kurze, A viem si to spraviť automaticky a nebudem to robiť ručne celý večer, ale nejaký kúsok programu to urobí za mňa za 15 minút, tak tým šetríte čas, spohodlňujete si svoju vlastnú prácu, spríjemňujete si život a prinášate nejaké výsledky vďaka vašim skillom, ktoré možno nie sú priamo technické, ale tá technika a tá technológia vám tam brutálne pomohla. Takže ja, ak by som to mal nejakým spôsobom zhrnúť, tak poďte do toho. Vyskúšajte to, za pokus nič nedáte. A keď vás to nadchne, tak vás radi uvidíme, či už na fitke, alebo na kurzoch, alebo vo firmách, na rôznych projektoch a budeme kolegovia. Hej. Užite si zvyšok Girls Day. Hej, poďte sem, akože do IT, nie do tejto veľmi extrémne bielej miestnosti. Poďte do IT, skúste si programovanie, skúste si IT ako také. Nie len programovanie, on to nemá rád, keď sa bavíme iba o programovaní. IT je široké a IT vás chce, poďte sem všetky. Tešíme sa na vás. Čaute. Čau.